Dobrý deň, milí patrioti a patriotky, na stráž. Dnešný blog bude venovaný našim kvalitným slovenským potravinám a ich dávaní do obehu. Ako si sami môžete všimnúť, keď prídete do obchodu, všade máte iba maďarské, poľské, bulharské a neviem aké hovadiny. A kde sa podeli naše výrobky? Prečo by sme mali jesť nekvalitné zahraničné potraviny, keď môžeme jesť kvalitu doma? Naozaj tu potrebujeme výrobky zo zahraničia? O tom všetkom vás budem chcieť informovať v nasledujúcich chvíľach. Bolo tu už mnoho problémov s potravinami zo zahraničia. Len si spomente na poľskú soľ, bajcia, kurence, potkanie v oplátkach a tak. A toto všetko my jeme. Zobudte sa, Slováci už. Ani nevieme, aké sú to hnusy. Lebo v dnešnej dobe pri takýchto platoch nikto nehľadí na krajinu pôvodu. Hlavne, že je to lacné a že nám to neurobí vietor v peňaženke. A toto je chyba systému. Tým, že sem dovolíme zahraničným dodávateľom nosiť ich výrobky a mnohokrát veľmi, ale veľmi nekvalitné, zabíjame našich malých podnikateľov, ktorí vyrábajú kvalitné prírodné produkty. A toto je zas len a len chyba systému. V 90. rokoch bola sebestačnosť Slovenska v tejto oblasti 80%. Prečo by nemohla byť aj dnes? Tým, že budeme podporovať slovenské výrobky, budeme podporovať aj našich predajcov. Čím sa bude zvyšovať aj počet pracovných miest. Je to všetko krásne pospájané, len papaláši zhora to nechcú a nevedia pochopiť. Imať peniaze od zahraničných dodávateľov, ako by mali dať zarobiť vlastným ľuďom v krajine. Sú to špiny a jednoducho musíme ich dať dole. V niektorých prípadoch si myslia ľudia, že ide o slovenských výrobcov, hej, ale pravda je celkom iná. Napríklad mnoho z vás si myslí, že Rajo je slovenským výrobcom, ale pritom všetky jeho produkty sú vyrábané a dovážané z Nemecka. Ako vlastne zistíme, že skadiaľ je ten výrobok? Je to, budete sa diviť, je to veľmi jednoduché. Na výrobkoch, hlavne na mliečnych výrobkoch, by mal byť taký ovál. Vnútri toho oválu máte ako keby pod sebou 3 informácie. Prvá je skratka krajiny. Keď to bude zo Slovenska, je tam napísané SK. Pod tým je číselné označenie výrobcu a pod tým je označenie trhu ES. Takto spoznáte slovenský kvalitný výrobok. Aby ste verili, že tu keď sa nám iba blbostí, aby ste verili, že máme dosť aj domácich výrobcov, uvediem vám nejaké príklady. Tu mám otvorených výrobcov slovenských. Takže napríklad konzerváreň Riso R. Je to firma, ktorá vyrába marmelády, džemy Dia. Ďalej. Toto budú všetko slovenskí výrobcovia. Ďalej. Slovryb AS. Je to najväčší producent lososovitých druhov rýb na Slovensku a takmer 2/3 podielom na domácom trhu tejto komodity. Ďalej. Dru AS. Zvolen. Vyrábajú sezamové tyčinky, určite ich poznáte, orieškové rezy a vlastne všetko je vyrobené na báze prírodných surovín bez prifarbovania a použitia aróm. Ďalej
Máme Agrotami AS z Nitra, táto mliekareň sa vyrába, alebo sa špecializuje hlavne na syry a vlastne ale aj na jogurty, nátierky a kyslomliečné výrobky. Ďalej máme Brinziareň a syráreň SRO. Samozrejme už z názvu môžete vidieť, počuť, že vyrábajú brinzu a syr. Brinza a syr zo slovenskej slatiny sú vysoko hodnotené nielen spotrebiteľskou verejnosťou, ale aj odborníkmi. Majú najvyššie hodnotenie a najväčším zahraničným odberateľom je Maďarsko a USA. Export predstavuje tretinu firemnej produkcie. Ďalej, Agrofarma Spol SRO Červený kameň. Tam je cca približne cca 1000 hektárov poľnohospodárskej pôdy, zabezpečuje chov oviec v počte cca 2000 kusov plemena Cigája a Lacaune, alebo ak sa to číta, s uznaným šlachtickým chovom. Ďalej jahňatá chovajú. Vlastne cieľom tejto agrofarmy do budúcna je spojiť tradíciu a kvalitu ponúkaných produktov a služieb a zajistiť tak samozrejme spokojné zákazníka, čo by malo byť samozrejmosťou. Ďalej Agrokarpaty SRO, čo robia, vlastne pestujú v ekologicky nezaťaženom prostredí liečivé rastliny. Všetky výrobky ich sú bez umelých chutí, farieb a aróm. Sú to hlavne čaje, teda sú vlastne čaje z týchto liečivých rastlín. Ďalej Humenská mliekareň AS, robia kyslomliečné výrobky ochutené viacerými druhmi ovocia i čokoládou, smotany, zakysanky, zákvasy, prírodné polotvrdé syry, ako je humenská tehla, ajdamská tehla, ajdamský blok, moravský blok a skimed. V ponuke sú aj tvarohové dezerty pod názvom Kupko, Maťko či Humeniáčik. Majú množstvo ocenení, môžem vám prečítať: Gold Design, Slova Gold, Grand Prix Slova Gold, Agroforum Košice, Zlatý kosak Agrokomplexu v Nitre, Top Agro Slovensko, Grand Prix Gastra, najlepší exportér roka či ocenenia výrobok roka, takže majú toho dosť. Ďalej Fruktop SRO, to veľmi známa firma, kde vlastne môžete, to je samozber ovocia, teda jablk, predávajú jablka, ale predávajú aj rôzne vylisované šťavy bez pridania nejakých hovadín, ktoré by ste si kúpili z zahraničia. Ďalej, Hyza AS je najväčším spracovateľom a výrobom hydiny a hydinových mäsových výrobkov nie na Slovensku, ale aj v Európe. Tu nemusím čo hovoriť, vlastne čo majú, veď Hyza to sú mäsové výrobky, tak párky, salámy a tak ďalej. A posledným je Bamex Trade AS Košice. Venujú sa výrobe čerstvých pekárskych výrobkov a prevádzke 12 špecializovaných maloobchodných predajní pod značkou spoločnosti Bamex Trade AS Košice. Tak to je všetko. Prosím vás, šírte toto video, aby si všetci ľudia uvedomili, aké bohatstvo tu máme. Len tí zmrdi z hora nám ho chcú zničiť a my si to nemôžeme nechať. Kupujte slovenské výrobky a na stráž.